Čaute ľudia, dneska tu máme video a na tomto videu budeme hrať Rivals, jak vidíte, s mojím kamošom Herobrinusom, ktorý tiež ide so mnou hrať a ideme hrať teda dua. Tak zoberte si nejaké pohodlie, my sa na vás tiež tešíme, dúfam, že tu bude mať veľa lajkov a prípadne nám dajte odber, like, snažíme sa mať čo najviac lajkov, takže poďme na to, Herobrinus. Dal som 2 vs 2. Dobre. Dobre, ideme. Ako vidíte, máme nejaké zbrane, čo ja používam. Splash. Yes. Kebyže budeme prehrávať, kebyže niečo prehráme, tak dneska si dáme challenge, že musíme vyhrať jeden zápas tak, aby sme vyhrali 5-0. Hej, takže spravte si pohodlie a 50 dead. Nie, ešte jeden. Tu je. Dostal 60 dead. Yes, poďme. Dobre. Ak tá challenge bude hneď na začiatku, tak Herobrinus vymyslí druhú. Asi tak. A možno aj možno sa nakoniec zmení a Zaujímavé, stále nie je to. Nie? Kamo? Čo? On mi dostal hlavu? Taký úplný chudáč. čo? Poď, pozor, za tebou je. Koľko mal ten týpek hápok? Celkom veľa. Mal som... Dal som mu len 60. Dal som mu rád len 60. Tak challenge asi splnená nebude, ale to nevadí, dohráme to. Hej. Čo som to urobil? Minul som si nazval náboje. Tu je. No, aj u mňa. Hlava! Dobrý. Normálne som zmizol. Ježiši. Pozri sa, to aj na tebou, pozor. Ježiši, ne. Kurník. Dead. Dobrá, Herobrinus. Dead je. Úplne im dávame. No, aby sa to že obrátilo. Čiže skoro. Máš ho? Áno! Tu je nubák. A teraz len ten dubák. Stromy. To je škoda, že sme prehrali tú jednu túto. 150 hlava. A ja som mu ešte dal 120. Ja som mu dal 120. To je hrozná škoda, že sme nesplnili ten level, to je jedno. Poďme ďalej. Nebudeme to lívovať, budeme dohrávať hry. Lebo nebudeme kvôli vám, aby ste si to normálne užili. Popravde, toto je moje prvé video, čo počujete môj hlas. Hej. Aj Herobrinusov. S Herobrinusom budem väčšina natáčať, lebo... Headshot. On mi dal normálne headshot. Lebo Herobrinus je môj bratranec a on... Ja som dobral bolstík. Ja viem. Lebo on mi dal... A on bude so mnou, on bude vo väčšinou každom videu. Presne. My sme takí dobrí bratánci, tak budeme
Takže kebyže... Už ma ten lepší, on je nahitovaný, ja som mu dal NPGčko. Čo on bol na zemi, nevadí. No, On má len 40 hápok. a keď budeme väčší a budeme mať viacej subscriberov, tak určite spravíme aj merch, však Herobrineus. Aha, presne. A budú to merči so mnou samým, so mnou a s Herobrinusom. Bude to proste pekný merch. Jasne. Budú to, Jasne, niečo. Ja som normálne skadiaľ. Dobrý. bude to určite nejaké, Kde ten človečík? možno tam Máš furt. budú nejaké animácie na tých tričkách, budú nohavice, bude tam možno celý setup a také, hej. Ale to len keď dáte 100 odoberateľov. Možno viacej, uvidíme, jak to bude. Uvidíme. Dal som mu 60. Typek už hovorí, že aj hate majú Yes. Dobre, vyhrali sme. Ale challenge sme nesplnili. Viem, čo sme nesplnili. Nevadí, poďme. Hej, ale neprehrali sme. No, hej. Tak 2 a ideme. Poďme. Jo, ideme. Tuberi. Tak už budeme normálne mávať viacero a budeme dávať normálne, že limitované také, že budete tam mať, čo ja viem, nejaký limitovaný setup, kde bude, čo ja viem, 1000 tých setupov, hej? A vy si to budete... On mi dal headshot. A vy si to budete musieť kúpiť a ja som jemu dal. Dobre. Pozor. Pozor. Amo, to bola úplná hlava, čo som mu dal. Nedal niekto headshot. Neviem kto. Však ten týpek, on tam... Ten, čo má 93. Ne, tento, čo tuto kempí. Aha. Dobre, ja som ho ja už na ňo útočím. Ne, ja sa tu normálne snažím. Môžete mi napísať do komentárov, že aké hry mám hrávať. No tak, Buď v Robloxe, alebo vo Fortnite. Napíšte mi do komentára, že čo mám hrať. Či Roblox, Rivals napríklad, či vám Rivals nevadí, alebo či chcete niečo iné. Napríklad ako Fortnite, alebo 99 noci natočiť. Sice to bude veľa, bude to asi 4 hodiny, ale vystriháme to video, hej. Takže to sa nemusíte bať. Ale... Debilko niečo píše. No, nie. no. Tu je jeden. To je ten camper. Tu jak je teraz tá sezónka, Mŕtvý. tak ale tento ešte není. To je... Kde je? Neviem. Neviem. Nie, to som vám milom stlačil. Tu je, Ja sa to pohľad... Kde? tu je. Tady. Jo. Nie. Niečo. Dead. Jeden, Dobrá. baby. Ale challenge zase není splnená. Však to... Záleží, dokedy tu budeme. Nevidie. On jasne. 50 minus. Dobre, to je dobre, on už nehrá. A dobre, hral. Ne, on to mal vlastne auto. Jasné, auto má nastavené. Ja ho vidím, camper. Dead hlava. Úplne krásna Ja som mu hlava. ešte dal 60. Takže by mu to aj tak zabilo, keby si mu dal 100. Ja viem, kde je ten camper. Presne, zase tam. A
Ale nie, on tento typ nehrá. A ten druhý je tam kemper. Obidvom som dal hlavu. Však to ja taký idem ho zakempiť a on taký už tam není. Aha. Ja mu skúsim dať headshot. Tam už je ten kemper. Kde je ten APK? Easy. Ale toto bolo... A ty škoda, že... No... Toto, kebyže... Ale zase sme nesplnili na nič. Presne, poďme ďalej. Jak ďalej? Akože... Ďalší hru. Aj, dobre. Teším sa na to. Už začíname. Ak chcete, tak mi kľudne napíšte na video, že chcete so mnou hrať. Ak vás bude málo, tak určite vyberem nejakých čo ja viem, či môže zahrať so mnou a my si potom niečo napíšeme a proste takto pôjde a teraz máme úplne na prd mapu, hej, takže užívajte si toto video, lebo naozaj chceme mať čo najviac odoberateľov a najviac lajkov, takže poďme na to. Tu je. 50. Som dead. A kde to? Ne, on ma to pozadu, fakt. Sú dobrí. Veď majú 80 a 84. Viem. Zase už čo, ale nemáme splnenú. Musíme... Prehrávame. Ja sa nemáme splnenú. Áno, ale naša... to, čo budeme chcieť, tak každé video, čo bude mať challenge, počúvajte, každé video, čo má challenge, musíme dokončiť. A keď to raz nedokončíme, spravíme to video, čo ja viem, o ďalší týždeň a to video bude toto. To video bude ako keby odznova a spravíme už ten level a to druhé video bude určite, že ho spravíme, aj keby, že pri tom máme sedieť 4 hodiny. Keďže teraz sú sviatky, takže vám prajem šťastné a veselé, síce už neskoro, ale no, šťastné a veselé aj na tie darčeky, čo ste dostali. Presne. Každý má rád Vianoce, nie? Presne. Okrem Grincha. Čo tu začína? Kamarálne, typek, čo išiel na mňa, dostal Typek, čo išiel dvakrát na mňa. Ja toto som si nevšimol. Kámo, ty si úplne dobrý, Šimon. Dá Herobrine. Nevadí. Vždycky sa deje niečo. Tu je. 50. Hlava. Hlava. 60-ka? 60-ka? Poď. Yes. Nie! Oni to prvé... Nie, to sme mohli mať už úplne challenge. Nevadí. Poďme. To nevadí. Ideme ďalej. Poď Herobrine. Veď už dával som. Už vám musíme počkať na ďalších. Čo pôjdu s nami hrať. Ale kebyže chcete hrať Fortnite, tak to Herobrine už nemôže. Takže Roblox môže, ale Fortnite môžete iba so mnou. Však to ja nemám Fortnite bohužiaľ doma. To nejsem na to hlavovitný, ale môj bratranec Wolfík je na to. Presne, ja to hrávam teraz, keď tak si pozvem ku sebe kamoša Markusa.
on sa volá, myslím, že, počkajte, ja vám potom poviem, Ten kemper. ale určite, možno aj dneska s ním natočíme video Fortniteu, lebo on drtí moc Fortnite, on je proste dosť dobrý a ja ho mám veľmi rád. Túto challenge musíme splniť, Herobrinos. Viem, len kde je ten týpek? Jeden už som dal hlavu. Tu je. Tu kempí. Dobrá. Dobrá, že. Teraz splníme challenge, musíme. Musíme. Máme 3-0. A proti nám sú nubáci. Ne, to si. Tam je kemper. Nevedla. Tu sa dá. Hlava. Dobre, obidvaja dostali hlavu. Ja som tomu kemperovi dal 120. Už má 60. Ale ty si neumrel. 60. Ty si neumrel. Neumrel som. Ne, neumrel. Tam je. 150. Tam je. Hej. Ja som ani. Poď tu. 150. Máme splneno! Takže ešte máme čas, takže kľudne Herobrine môžeš vymyslieť čokoľvek chceš. Ja akože som s tým, že mohli by sme na jednu hru, že by to bolo ako tesné. Napríklad by sme hrali, že 4-5, ale... Ale to by zase bola blbosť podľa mňa. Tak to... Alebo, že musíme si odstrániť jednu zbraň, na ktorú sme zvyknutí. Takže ja si dám kačkatanu a dám si napríklad... Dobre, to berem. Ale počkaj, najprv si môžeš odstrániť to najhoršie, ale potom, už keď budeme proste prehrávať, tak si musíš si odstrániť to najlepšie. Takže od prvej hry si môžeš odstrániť to. Tak, Jaký rocket launcher? no však to je tá... RPG. No, RPG, tak musíš si to vymeniť za niečo iné. Takže ja si teraz dávam Sniper, Dangerous, Riot Shield a nedávam si Freeze Rate, ale dávam si Smoke Granát. Dobre. Ty kokos, pozri, aký silný. Toto máme prehraté. Nemáme. Neuvodu? Headshot? Alebo čo? Obidvom. Aha, dobre. Ty na mňa necháš to hrať. Ak to vyhráme, tak sme fakt borci. Však to. Aj on použil ten granát, je zmrtvý? Hej? Není. Nie, dostal 120. Ja? Zase mŕtvý on? Dobre. Je on mŕtvý? Už? Je on Tu je. mŕtvý? Dead. Dobrý. A ja som detnul. Kámo, ak to vyhráme hneď na začiatok, tak to bude celkom easy. Však to. Budeme mať tie isté zbranie. A potom dáme bonusovku. Pozor, kemper! Tá dievčina. Tu bude. 120. Utočí na ňu. Nie. 150. 120. 150. Typek má 50 HP. No dobre. Ja som mu dal 60. Ok. Lebo moje normálne RPG, keď nestrelím hlavu, dáva 60. Je 150, lebo ja už mám... To jak? Ja som si ho vylepšil. Neviem. Vieš, čo sa stalo? Typek, Určite oveľa. Je zmrtvý. ty kokos, ty si dal normálne dvom naraz. Áno. Čo ten už má jedno? Dobre, tak toto keď vyhráme keď vyhráme tento posledný match point,
tak sme ako keby vyhrali aj moju challenge, aj Herobrinesovu. No presne. Len kde je ten týpek? No jednému som dal hlavu, druhému som dal 50. 60? Tak už má iba 40. Ešte raz ho chytneš. Dobrá. Vyhrali sme. Hej. Dobre, takže teraz pozerajte sa, ja si idem otvárať balíčky, čo som dostal, hej. Veď aj ja som dostal 4 balíčky. A ja, takže máme tu niečo na granát. Dobre. Ja tu Ďalej. niečo... Ty kokos. Dobre, nejaké dobré veci. Máme tu To, čo som dostal. skin na... Nejaká takáto, toto sa mi najviac páči. Tuto... Máme tu... Miesto toho dostanem Toto. back. Aj tak používam toto. Ale katanu, no, yes. Áno, yes. Na katanu, to je dobré. A na granát. A dobre, ja som ako... Nedostal som síce tie najlepšie veci, ale... Ale dobre som dostal ako veci, nič nehovorím. No, ja som dostal jedný na katanu taký perník. Čo aspoň využijem. Tak dávam play 2 vs. Počkaj, ešte nie. Dobre, dávam X-ko. Daj. Lebo ešte nemáš ani challenge a ani nevieme, či chceme to video ukončiť. Ale podľa mňa ešte... Pár riek si ešte možno dáme. No ale hej, ale musíme vymyslieť nejakú challenge. Presne. Ak by vás ešte napadla ďalšia challenge, tiež to môžete dať tiež to môžete dať do komentárov. Napríklad, že si zase zahráme Rivals a napadne vás nejaká challenge, kde to môžete napísať. Áno, kľudne napíšte challenge. To bude... A keď môžete, keď si chcete zahrať aj s nami a tu challenge, tak to bude úplná paráda. Aha. Sami to vymyslíte a máte. No. Takže počkaj, ja si toho niečo spravím. Sa idem pozrieť. A mám. Ja sa idem pozrieť, či si niečo nemôžem zobrať, iba 41 kľúčov. 41? Áno. Tak šetri si ešte 4 kľúče a môžeš mať shield. Počkaj, toto? Áno. Tak na to si šetrím. Ok. Viem, že katana vie odrážať náboje. Ak by ste nevedeli, tak teraz sa to dozviete. Ale... Dobre, ja som si otvoril nožík, lebo nožík je celkom akože fakt, že cringe. Dobre, tak ja si budem šetriť náš shield. Dobre. Predstav si, Ja že mám- nepotrebujem ešte jeden vyhrať duel a vlastne mám shield, lebo 4 plus kľúče. Dobre, poďme hrať. Takže challenge Práve. A bude... čo? Jaká je challenge? Challenge bude, že Herobrinus musí dať toto kill. Tak katanou musíš dať kill. No, to je lepšie. Sice je to ťažké, ale katana je aj tak lepšia. Je to... Takže si zoberiem katanu a idem na to. Ak toto nevyhráme, tak pre mňa to bude ešte ťažšie. Lebo ak toto nevyhráme, tak ja musím dať kill so shieldom. S to shieldom? So Riot Shield. Jakže nedostal hlavu? Ten je úplný chudák. Kamo, to je úplný chudák. Ja som sa to prebugoval. Ale tak to nemusíš dávať hneď ten kill. Môžeš hrať aj normálne.
Nevadí. Pretože ja som mal RPGčko v ruke a mne také nestrieľalo. Najprv sa ideme... Hlava! Dobre, To už bude ľahké. Zober katanu, nechám ti ho. veď to skatanujem. On by musel prestať skákať. Lebo preto neviem, kde je. Jasne, mi... Dal nejakú... Yes! Mŕtvý! Máš ho! Katanou! Challenge splnená! Kill s katanou, yes! Dobre, teraz To sa... znamená, že splnil som challenge. Yes! Splnil. Zomrel? Trošku mi to ubiera. Zostalo mi len 120. 50, 50, Ne! Uhol mi! Yes! Yes, dobre. 60! Typkov vypneme. Yes! Áno. 2-1 vyhrávame. Áno, vyhrávame. 50, 50, dead. Koľko som ho dal? O 70. Tak ja som ho dal... Ja som dal obidvom 50, ty si dal jednému 70, tomu som dal ja 50, ten umrel. 60. Tak 60, no. A potom druhému som dal hlavu. Pozor, Slovácina! Dead? Niekto mi dal... Čo mne normálne asi niekto dal... On mal nôž niekto! A ty ma zabil! Lebo mu umieral, keď som zomrel. Lebo mi dal headshot asi. A dal si mu nejaký hit? Hej, 60. Nie. Hej, 60, Áno. presne. Nahitoval si ho. Dobre, vyhrávame 4-1. Zatiaľ to vedie nám veľmi dobre. Teraz sa ide granátu. Udor, teraz. No dobre. 60, nahitovaný bol. Udor. Čo ja som mu nedal? Ja som tu. Dobrý. Dobre, takže toto je posledná hra, čo ste videli dneska. Asi tak. Ďakujeme za pozeranie a vidíme sa v ďalšom videu. A chceme mať tých 100 odberateľov, napíšte do tých komentárov, my sa vám hneď ozveme. A tak zatiaľ čaute!